celé Slovensko teraz žije hokejovým ošialom. Začína majstrovstvá Slovenska, teda respektíve sveta. Fandíte našim, alebo koho typujete na víťaza? Našim som Slovák, tak našim budem fandiť, nikomu inému. Takže hokej je šport, ktorý obľubujete. Áno. A ako budete prežívať tieto zápasy? Pôjdete ich niekde von sledovať, alebo? Tak keď sa bude, tak poviem von, a keď nie, tak doma. V obývačke, pivo v ruke a fandiť. Takže taká klasika, bude aj dres, nejaké vlajky, zastavky? Nie, odtiaľ potiaľ. A čo myslíte, vyhrajú tí naši? Čo hovoríte na tú zostavu? Tak sú tam mladí chlapci, no vidíme, dali im šancu, hádam, sa predvedú v dobrom svetle. Celé Slovensko, možno aj svet, teraz žije hokejom. Žijete vy ním aj vy, aj vy? Áno, určite, zajtra budeme sledovať. Koho typujete na víťaza? Týchto majstrovstiev sveta? Ja Kanadu, ako vždycky asi. Ale bol by som rád, keby to boli Slováci, samozrejme. A ako to prežívate? Chodíte niekde pozerať na veľké plátno tie zápasy, alebo aká je tá atmosféra u vás? Určite áno, my sme zo západného Slovenska, od Trnavy, takže tam sa športu fandí, takže sme na to zvyknutí, na takéto zápasy. Super. Aj vás, slečná, žijete hokejom? A ja moc ani nie. Takže a s priateľom nepozerávate zápasy, nechodíte na prenosy? Neviem, tak minulý rok som pozerávala, bol asi, kedy to bolo. Ale tak budeme aj teraz, no sme tu na wellness pobyte, takže... Takže tak asi sa ten hokejový zápas pritrafí, lebo to bude asi všade pustené. Hej. No momentálne ešte nie, ale dnes asi začnem pozerať. Ani neviem, s kým hráme, ale zistím si. Ste hokejový fanúšik teda? Tak na 30%. Ako to doma u vás vyzerá? Chlapi pozerajú a vy teda už s nimi, alebo aj vy ste tá fanúšička, že fandíte, držíte palce? Iba telefonicky syn mi povie, pozerá a ja len tak. Čo myslíte, koho typujete teda toho víťaza? Ešte je síce len začiatok, ale koho typujete? Nás. Samozrejme Slovensko. A vy fanúšik, vy ste fanúšikom hokeju? Áno. A plánujete teda pozerať zápasy, budete fandiť? No, budem, samozrejme. Kto je vašim favoritom? Kto by to mal podľa vás vyhrať? No tak jedine, že my by sme mali, ale ďakujem za túto otázku, ale bohužiaľ, no... Nemám odpovedať teraz. Ale tak musíte mať nejaký typ, keď už veríte, fandíte našim, tak asi kto by to mal podľa vás vyhrať? Tak samozrejme, že my, no ale bohužiaľ, no nebudeme mať šancu. Máme silnú konkurenciu. Celé Slovensko žije hokejom, ako to vnímate vy, Stefanuši? Ja nie. Nie vôbec? Nie, nie. A nejaký iný šport možno? A nie, nie. Takže bolovanie ma tak bavilo, to som chodieval. Takže hokejové majstrovstvá vy vôbec nebudete riešiť? Sledujem, ale nejak neprežívam, tak akože. Jasne. Máte nejakého teda favorita? A nie, nie, nie. Kto vyhrá, kto je dobrý, kto má šťastie, no a tak. Majstrovstvá sveta blížia? Nepozerám vôbec. Nie ste fanúšikom? No som, ale od roku 2002 vôbec. A prečo? Tak už odtedy to nie je ono, už je to o ničom. Takže máte pocit, že naši nemajú šancu na týchto majstrovstvách? Maximálne na 5. miesto, keď sa dostanú, tak budú dobré, ale pochybujem aj to. Ale zápasy si pozriete predsa len pre nejakú zaujímavosť? Nemám kedy. Ja robím nočné a nemám kedy popri robote. Tak už len sledovať tie výsledky a dúfať, že možno to bude lepšie. Keď budeme 5., tak sa opijem, ale keď nie, tak nie. Jasné. Celé Slovensko žije hokejom. Ste aj vy fanúšik, sledujete ten hokej, alebo? Ale tak ako kedy mám čas, nie stále, no ale... Neviem, ako to dopadne, keď hovorili, že nejak máme slabé mužstvo, že sú neni tí zahraniční ako tu, že iba len títo naši. Ak som to dobre rozumela, no. Bola, kedy som to veľmi sledovala, ale už teraz, ako mám svoje roky, už to tak... Oh. Ale dá sa povedať, že fandíte našim stále. No tak určite našim. A typujete ich na víťazstvo? No... Neviem to posúdiť, neviem. Si myslíte, že by mali byť? Ale tak zase treba im veriť, samozrejme, sú to naši chalani, tak na to vybojujú. Veriť, hej, no ale neviem. Neviem, uvidíme, no držíme im palce a uvidíme, ako to dopadne.